Čo vás pocitovo vedie k podstúpeniu tohto zákroku? Hoci som celý život zastancom prirodzenosti, prirodzenej krásy, prirodzeného výzoru, ličenia, stylingu, myslím, že u každej ženy príde jedenkrát pri pohľade do zrkadla čas, keď si povie, že treba tej prirodzenosti trochu pomôcť, a myslím, že u mňa práve ten čas nastal. Čo by ste chcela získať zákrokom fyzicky aj psychicky? Fyzicky pri navrátení prirodzených kontúr tváre a psychicky lepší pocit pri pohľade do zrkadla. S akým cieľom ste dnes prišla na toto estetické ošetrenie? Zveriť svoju vizáž do rúk odborníka, vyhľadiť vrásky na čele, vrásku hnevu a prinavrátiť pleti trošku prirodzenejšie, mladšie kontúry. Keď sa vidíte na fotkách, vadí vám niečo konkrétne na vašej tvári? Najviac mi prekážajú tmavé kruhy pod očami a tiež trochu horizontálne vrásky na čele, vrázka hnevu. Keď sa teraz na seba pozeráte do zrkadla, čo vám najviac vadí? Svoju tvár mám rada, ale hnevajú ma. Tieto vodorovné vrásky na čele, trošku vrázka hnevu, vejáriky, samozrejme nosovo lícne vrásky. Súhlasím s vami, ako najväčšiu problematiku vašej tváre vidím horizontálne vrásky na čele, ale aj stračné nôžky okolo očiek či vrásku hnevu. Toto všetko by sme vyriešili aplikáciou botulotoxínu, ktorý nám krásne vrásky vyhladí. Ďalšou problematikou je tmavý kruh pod očami, ale aj popad stredného objemu a následne vzniknutá nosoústna vráska, marionetová vráska a cislíky. Toto všetko by sme vyriešili aplikáciou kyseliny hyaluronovej do stredného objemu tváre, kde docielime liftingový efekt. Veľa klientov netuší, ktorá procedúra je vhodná práve pre neho. Objednajte sa na konzultáciu online alebo sa príďte poradiť osobne. Rada vám odpoviem na všetky vaše otázky. Link na rezerváciu nájdete pod videom.